Ahojte, ja vás všetkých vítam pri ďalšom diele podcastu Ministra Milenial. Tento diel bude výnimočný, pretože prvýkrát v histórii bude počuť viac slovenčinu ako češtinu, pretože mám tu česť, že môžem privítať u nás štúdiu významného slovenského politologa, historika, vysokoškolského pedagoga a zároveň aj bývalého poradcu Roberta Fica, pána docenta Eduarda Chmelára. Pán docent, vitajte. Ďakujem za pozvanie. Páni, keď som premýšľal, ako začať tento podcast, aby to bavilo aj našich českých, aj slovenských poslucháčov, tak mi napadla jedna aktuálna téma, sú to tie Benešové dekréty. Na Slovensku je to téma najmä vďaka novému premiérovi Maďarska Maďarovi, ktorý mal niekoľko vyhlásení, kde spochybňoval Benešové dekréty. Zároveň vo svojej predvolebnej kampani často referoval k Slovensku ako Felvídek, čiže Horná zem, Horné Uhorsko. Zároveň minulý týždeň mal také silné vyjadrenie, kde povedal, že Maďarsko susedí s Maďarskom, so samým sebou. Dovolím si povedať, že v Čechách je to ešte väčšia téma, pretože pred 3 týždňami tu bol vlastne snem Sudetonemeckého Landsmannschaftu a vyvolalo to veľkú búrku emócií. Dokonca najsilnejšia teraz politická strana v Nemecku, Alternative für Deutschland, dala rezolúciu do bavorského snemu, kde chcela zrušiť Benešové dekréty. Pán docent, chcem sa preto opýtať také dve otázky. Prvá otázka je, či naozaj takéto spochybňovanie tých Benešových dekretov je reálna hrozba pre Česko a Slovensko, alebo sú to len nejaké politické gestá. A taká druhá podotázka, či práve táto téma by nemala nás, Čechov a Slovákov, spájať natoľko, že aj napriek tomu, že máme nejaké rozdiely v pohľadoch, či už možno na Rusko alebo Ukrajinu, či táto téma by nás nemala spájať tak, že v budúcnosti budeme stáť pri sebe ako brat pri bratovi. No, začnem tak, že ten návrh AfD, ktorý podali dokonca ani nie do nemeckého parlamentu alebo do bavorského na zrušenie Benešových dekretov je smiešný, lebo Benešové dekréty z právneho hľadiska nie je možné zrušiť. Hlavne takto jednostranne, lebo oni sú súčasťou medzinárodných dohôd povojnového usporiadania. Oni sú dokonca, čo sa týka odsunu Nemcov, tak to je zakomponované priamo v záveroch Postupínskej konferencie, na základe ktorej bolo ani v tomto nie je alebo nebolo to Československo také primárne, lebo na základe toho sa mali odsunúť Nemci z Poľska, Československa a Maďarska, pričom z Československa sa odsunulo nejakých vyše 3 miliónov, ale z Poľska vyše 8 miliónov. Hej? Čiže to nebolo len, že Beneš si niečo zmyslel. Okrem toho vždy musím dodať, že ten pojem Benešové dekréty je nepresný a pejoratívny, lebo evokuje dojem, že Beneš konal svojvoľne, pritom on len parafoval rozhodnutie vlády a opäť to nebol ojedinelý čin. Viaceré krajiny po vojne boli riadené dekrétmi, lebo inak to v tej dobe ani nešlo, kým sa usporiadali všetky pomery. No a čo sa týka nás, tak prirodzene, že by nás to malo spájať, pretože to je spoločná otázka, spoločný dlh, alebo ako to povedať, Československa, ale zároveň ja musím povedať, že mne toto zišlo na hneď ako prvé, ako sa to začalo, že sa z toho môže vyvinúť koordinovaný a veľmi nebezpečný tlak, pretože v ktorom, keby sme konali samostatne, tak môžeme byť veľmi oslabení, pretože taký premiér Maďar je teraz miláčikom Bruselu a má určite silnejšie postavenie v tom, ako sa budú pozerať na jednotlivé jeho kroky. Napokon už to vidíme, pri posudzovaní právneho štátu robí Maďar hrubé prešlapy, pretože to, čo navrhuje, a to je jedno, či už je to odvolanie maďarského prezidenta, alebo zablokovanie toho, aby mohol byť Viktor Orbán znova premiérom, tak vieme, že právny štát sa opiera o dve veci, že nemôže platiť retroaktivita v prípade Orbána, proste, že už bol dve obdobia nemôže. A po druhé, zákony nemôžu byť šité na jednu osobu v prípade maďarského premiéra. A ja sa obávam, lebo vidíme, že toto zatiaľ ako Brusel nejako neznepokojuje, tak ako nejako neznepokojovalo Brusel, keď
poľská liberálna vláda povyhadzovala, zatvorila verejnoprávnu televíziu. Maďar robí dnes niečo podobné. Uvedomte si, že to sú tak brutálne kroky, že ani u nás v 89. počas revolúcie si nikto nedovolil urobiť niečo také. A Brusel sa naozaj správa v tomto smere spôsobom ako dvojakého metra. Čiže aby som sa vrátil k tomu, musíme postupovať spoločne a koordinovane, pretože to sú veci, ktoré môžu aj do budúcnosti ohrozovať stabilitu oboch. Takže vnímate to teda ako hrozbu, lebo videli sme napríklad tu v Čechách, že prezident alebo šéf Senátu dali tomu Sudetonemeckému Mannschaftu záštitu. Neslychané podľa mňa. Aha, ale k tomu asi pán Zaorálek povie viac. Ako nechcem sa do vašich vnútorných záležitostí starať. My jsme se tomu tady vlastně už věnovali, že to je vlastně jednak je zarážející, jako kdybychom nechápali ty důsledky toho a to, že je to hra s ohněm do budoucna, ale spíš mě zajímá právě to, že mi připadá podivné, že jsme se už dříve dávno nedomluvili a neuvědomili jsme si, že vlastně to všechno je společné. Že ve chvíli, kdy vy jsem mluvil o té laxnosti toho Bruselu, naopak poslal tam 16 miliard, jakože do tomu Maďarsku. Je vidět, že on to nevidí jako problém. Ale tady ten problém těchto hranic, které se mohou začít rozmazávat, je poměrně velký. V situaci, kdy Amerika nám pomalu odchází, tak vlastně praskají ty obruče, které to drželi pohromadě. Člověk si vzpomene na Jugoslávii a Tita, který když odešel, tak se vlastně začala rozpadat celá ta jugoslovanská země. Je to brutální případ, ale jako my musíme myslet nemyslitelné dneska. A já si dovedu představit, že to, co nám tady fungovalo a ty hranice byly, tak může ta situace se vyvíjet tak dramaticky, že se začnou zpochybňovat věci, které nám včera připadaly samozřejmé. A to si myslím, že nás spojuje dokonce i s Polskem a skoro se už divím, že už dříve jsme nehledali způsob, jak o těchto věcech se společně bavit a bránit tomu, aby někdo něco podobného tady oživil. Mimochodem, Poláci v tomhle jsou daleko tvrdší a rezolutnější. Ti vlastně ví, protože vlastně tam jde ještě o víc, jo, v případě Polska. Tam je to úplně dramatické, ty obrovské změny hranic a obrovské daleko vyšší počty Němců odstěhovaných. Takže je to pro mě s podivem, že jsme nedokázali na téhle úrovni se o tom bavit. A pak je tu ještě jedno téma, které bych do toho hodil. Vlastně mě strašně zneklidňuje to, že nám tady máme dneska všechno možné. Máme tady banderovce, máme tady najednou sudetské Němce, máme tady Horní Uhry, jako všechno nám tady takhle najednou to není úplná náhoda, jak to všude zní. A znepokuje mě to proto, protože my jsme tady nějak jako zabředávání do té minulosti ve chvíli, kdy svět jde úplně jinam. Jakože vlastně my bychom se měli tady spolu bavit o úplně jiných věcech, o tom, co nás čeká. A já se bojím toho, že jestli my tady nastartujeme úplně opačný proces, jestli se o tohle nějak jasně neoddělíme a neuděláme v tomhle pořádek, tak prostě do toho můžeme zabřednout a staneme se periferií. Prostě proto, protože ti velcí kluci se dneska baví o technologiích, o úplně jiných věcech a ten svět kráčí jinam. Pre mňa je táto kauza Benešových dekretov a všetko okolo toho ešte jedným ponaučením alebo skúsenosťou. Ja som sa totiž dlhodobo snažil ešte na občianskej úrovni, ešte 10 rokov dozadu, dosiahnuť s Maďarskom niečo také, čo už dávno má Česká republika s Nemeckou, teda tú česko-nemeckú deklaráciu, že podobne s Maďarskom, pretože viete, že po vojne sa na Slovensku diali veci, ktoré neboli v poriadku, keď československé vojsko obklúčilo maďarské obce a Amplionom vyhlásili, že majú 10 minút na to, aby si zbalili maximálne 20-kilové balíčky a potom ich dobytčákom proste posielali preč. Ako u nás je to takmer tabu stále a ja tvrdím, že by sme mali nájsť odvahu, hlavne ten parlament, aby sa tým našim Maďarom za to ospravedlnil, že to nebolo v poriadku, bez toho ale, že by to malo nejaké právne následky. No ale na príklade toho, čo sa dialo v Brne, po 30 rokoch fungovania Česko-nemeckej deklarácie vidím, že evidentne to nestačí a že evidentne toto nemusí byť cesta, pretože ak tu existujú minimálne takéto latentné snahy, maskované nejakým odpustením vzájomným alebo zmierením, s čím sa tieto osoby chcú zmieriť. Oni sa nevedia zmieriť s vlastnými dejinami, ako nie my. Hej? Takže naozaj to považujem za veľmi nebezpečné a možno ešte také špecifikum, ktoré je rozdielne v Česku a Maďarsku. Ja som to vysvetľoval, že
niekto sa ma pýtal, akože nerozumel, že prečo majú Maďari také zlé vzťahy s tými susedmi a stále riešia Trianon, čo je výnimočné, pretože ja naozaj nepoznám krajinu nie v Európe, ale na svete, ktorá by sa po 106 rokoch nevedela zmieriť s vlastnými hranicami. A ja som to vysvetľoval, že ten rozdiel je taký, že Maďar, keď prekročí maďarsko-slovenské hranice, keď sa ocitne v Tatrách napríklad, a to nie je metafora, ja som to videl na vlastné oči, ako Maďar svojmu synovi hovoril, že tak toto nám zobrali. Toto Rakúšan, keď prekročí rakúsko-české hranice, nikdy nepovie. Hoci má vzťah k tomu Česku, veď aj v tom Česku sa narodili významné osobnosti od Freuda až po Rilkeho, proste, že je to súčasť českej histórie, ale proste takéto veci neprekročí, kým u Maďarov je toto stále latentná provokácia, tie mapy Veľkého Uhorska, ktoré aj Viktor Orbán nosil na šále a tak ďalej. A oni to stále vysvetľujú, že to je inak. Že jednoducho, keď hovorí Maďar o tom, že susedí Maďar, že to je proste taký vtip, taká anekdota, pričom nechápe, že proste na pozícii štátnika sa takéto veci nechápu ako vtip, ale ako provokácia a že ten človek musí byť zodpovednejší. Nie, oni stále idú s takýmito vecami. Na Nový rok na južnom Slovensku sa ako v rámci silvestrovských oslav sa spieva maďarská hymna. A oni vysvetľujú, že to nie je štátna, to je národná hymna. A predstavte si takýto súbor niekedy aj banálnych krokov, ktorý sa stále navyšuje, je potom braný v časti obyvateľstva naozaj s veľkou nervozitou. A ja ešte poviem k tomu Felvideku, že mňa nevyrušuje, keď Maďari bežní, a tam v okolí Galanty, kde žijem, používajú ten názov ľudovo, lebo to je ako Vysočina doslova, alebo Horná zem, a aj my používame výraz Slováci na Dolnej zemi. V hovorovej reči. Lenže štátnik nikdy nepovie Dolná zem alebo Panónia, ktorú sme kedysi obsadili za Pribinu, ale proste to je Maďarsko. A toto tí maďarskí politici proste nerozlišujú, že je niečo iné, keď to poviete v hovorovej reči, a tam by som z toho nerobil žiaden škandál alebo problém, ale keď jednoducho pre štát používate takýto výraz, tak to je dehonestácia, provokácia a niečo, čo naozaj je nepripustné. To nie je nejaká hystéria. A čo by mala byť ale tá odpoveď teda? Že tých kostľúcov, aby sme udržali v skrini, že či by to malo byť posilenie možno tej V4, aby sme s tým Maďarmi Ja som veľmi skeptický k V4, už som to veľakrát hovoril, a to najmä kvôli tomu postaveniu veľmocenskému Poľska. To sa asi zhodnete, predpokladám. Poľsko má úplne iné záujmy. Jeho geopolitický vektor vždy smeroval skôr do Pobaltia. Teraz smeruje do G20 a vôbec profiluje sa aj na báze toho Trojmoria. Jeho cieľom je byť proste tou veľmocou, s ktorou sa bude baviť. Oni si stále myslia, že budú sedieť za jedným stolom s Nemeckom a Francúzskom a spolu rozhodovať o Európe. A povedal by som, že to je trošku naivné, ale my musíme, podľa môjho názoru, náš geopolitický priestor je kdesi celkom inde. Zjednodušene by som to povedal, že v hraniciach bývalých štátov Habsburskej monarchie, ale ide hlavne o to, že aby sme dali dokopy tento roztrieštený priestor, v ktorom jednotlivé štáty, malé štáty, ktoré nie sú nejako dominantné, môžu mať naozaj pod vplyvom takýchto politík veľmocenských, o ktorých sme hovorili, problém s udržaním vlastnej suverenity. A toto nám môže všetkým pomôcť, aby sme zaručili týmto stredoeurópskym štátom väčšiu stabilitu. Já s tím v zásadě souhlasím, jenom řeknu, tak to tu zhrnout, že když si vezmete, já jsem třeba, Robert Fico mi kdysi řekl, já mám s Orbánem dohodu,
že pokud by to začalo opravdu se stávat nebezpečným ta situace, tak se sejdem a utneme to. Takže vlastně my vidíme na tom příkladu, že to nestačí, když se dva dohodnou. To je sice pěkné, že se Orbán dokázal dohodnout s Ficem, my nenecháme ten oheň rozhořet a měli teda tu gentlemanskou dohodu, že to není v jejich zájmu. No ale ukazuje se, že to funguje jenom dokud tam ten druhý odejde a ten druhý to naopak použije proti němu. Na toto len malú poznámku, že u nás bol dlho taký mýtus, že slovensko-maďarské vzťahy sú najlepšie v histórii. Do istej miery to bola pravda, ale bolo to založené naozaj len na tých osobných vzťahoch Fica a Orbána. Nie na štátoch. Tam sa neurobilo vôbec nič v tomto smere. A druhá věc je deklarace, že jo, kterou jsem, že u toho se taky nějak motal, když se to tvořilo v roce 97 a tam my jsme řekli, na té politické úrovni musíme udělat tlustou čáru za minulostí. To neznamená, že se tím nebudou zabývat básnici, umělci a podobně, ale na té politické úrovni to nebudeme zvedat. Takže vlastně a je vidět, i když se to udělalo, tak to nezabrání tomu, že se to vrátí třeba za 30 let. To znamená, že ani takováhle deklarace není 100% nefunguje tak, jak jsme si mysleli. A proto vlastně ten závěr pro mě je, že se spolu o tom musíme bavit a být schopni se navzájem podpořit. Ale dokonce si myslím, že i když já sdílím ten dojem se Polska jako regionální mocnosti, protože jsem to mnohokrát zažil teda na vlastní kůži, přesto si myslím, že pozor, jako i to Polsko je různé. Je něco jiného Donald Tusk, nevíme, jaký bude výsledek voleb v Polsku, a je Donald Tusk, ten vždycky preferoval ten německou, jako tu dohodu s Německem, jako kdyby to byla skoro nade vším, ale jako to se může změnit. A já si myslím, že i pro nás bylo velmi užitečné se i s Poláky na diplomatické úrovni bavit o tomhle, protože tohle se nás týká společně. To znamená, nemusí to být v rámci V4 nebo podobně, ale nějak pořád nechápu, proč my se o těchto věcech, které se nás všechny stejně dotýkají, proč nejsme schopni se tady koordinovat a podpořit se, protože v tomhle nakonec jedeme všichni stejně. Ja som síce skeptický voči tomu Polsku, ale v čom súhlasím, že v Polsku sa teraz deje niečo zásadné podľa mňa, myslím ten konflikt s Ukrajinou. Ako Poliaci začínajú chápať, ako tradične antirusky orientovaní, pretože oni stále majú v hlavách to, že hovoria, že proste 3-krát nás delili Polsko a 3-krát pritom bolo Rusko. Lenže oni zabúdajú, že pri tom delení Polska bolo aj Nemecko. A to Nemecko, ktoré dnes tak posilňuje armádu, že podľa Štokholmského inštitútu pre výskum mieru, čo je najprestížnejší inštitút v tomto smere a vydáva štatistiky, pred niekoľkými týždňami vydal štatistiku, že Nemecko poskočilo na 4. miesto svetových krajín v zbrojení. A my vieme, že čo znamenalo vždy militarizované. Nemecko bolo vždy nebezpečím pre kohokoľvek, aj pre celú Európu. A no, prostě... Já jenom chci do toho skočit, že já jsem právě řekl tu diferenci, protože já jsem skutečně zažil ze strany třeba především politiku PiS, jako byl Vaščikovský jako a další, kteří byli si velmi dobře vědomi toho, že to Německo je do budoucna problém. To byl stejný spor, který jsem měl s Orbánem, jako jsem měl s Poláky. Obě strany mi říkali to samé. Jako vy, Češi, teda nám tady tvrdíte, že máme někomu věřit, ale my nevěříme nikomu. Orbán mi to řekl, já tady žiju v tomhle složitém prostoru, jednou za 15 let se zblázní Němci, jednou Rusové jako a my mezi tím nevíme, kde skočit. Tady přežít je velmi těžké a my musíme složitě, jenomže Poláci mi řekli to samé. Jako já jsem v Polsku slyšel to samé. Já jsem říkal, když to máme Angelu Merkelovou, to je přece slušná žena, že jo, chodí s taškou, síťovkou nakupovat do zeleniny. Co si myslíte, že je to? A oni mi říkali, dokonce Poláci si to pamatuju, mi to říkali jako, no to je dneska. Ale to ty víš, co tam bude za 10 let? Jako to znamená, v Polsku jsem v případě, teda konkrétně té strany PiS, téhle strany, jsem narazil na opravdu to, že mi říkali, my nevíme, z které strany to přijde, stejně jako to byli Maďaři. A já jsem jim vždycky říkal, no to tak nemůžete brát, přece nemůžeme tu politiku založit na nedůvěře a na čekání toho, až se ten zase zvrhne. My přece dneska tam je Steinmeier a podobně a další, to přece jsou slušní lidi, my musíme na tohle vsadit a s nima. A ta nedůvěra prostě byla tam vždycky větší než u nás. My jsme si vždycky říkali, že tady přece to Německo, to je ten vztah jako Čechů k Němcům byl vždycky v tomhle jako založený na větší důvěře. Ale narážel jsem na nedůvěru na obou těch stranách. Takže jenom jsem chtěl říct, že to není tak, že by to Polsko to nevědělo. Ono si tohle rizika, minimálně segment té politiky si to uvědomuje velmi silně a souhlasím ale s tím absolutně, že to, co se dneska v Polsku děje, i z hlediska toho, že se to zřejmě stane tématem těch voleb, které se blíží. A to vytriezvenie z Ukrajiny je veľmi dôležité, pretože pri všetkých historických problémoch ako Poliaci boli vždy zaťažení na tú Ukrajinu. Samozrejme aj vzhľadom na to, že kedysi to bolo
časti územia. Ako Churchill hovoril, že Poľsko je krajina na kolieskách, že stále sa presúva. ale v tomto zmysle viete, že ešte nedávno boli ako celkom seriózne úvahy na vládnej úrovni v Poľsku, že by s Ukrajinou urobili konfederáciu a pomohli jej tak so vstupom do EÚ. Čiže oni sú na to územie tiež nejako historicky, etnicky zaťažení, ale teraz, keď vidia, čo sa robí na Ukrajine, že sa tam vyzdvihuje kult UPA, teda takzvaných banderovcov, to je tiež celkom nepresný výraz, ale vieme, čo si tým predstavovať, lebo aj u nás vyvádzali, aj u nás vraždili, najmä na východnom Slovensku. Môj dedo hneď ako sa vrátil z povstania, ako narukoval do armády, ako tam boli boje 45 až 47 proti banderovcom, veľmi seriózne u nás. Ale pre tých Poliakov je to hlavne najmä kvôli Volinu, je to traumatizujúca záležitosť a oni vidia, že to naozaj nie je už zanedbateľná vec, ako sa to tu bagatelizovalo, že to je ruská propaganda, že to je naozaj už štátny kult a to je nebezpečné, keď sa na Ukrajine proste úplne zaznáva boj proti nacizmu a keď jednoducho sa vyzdvihujú to, že toto sú hrdinovia, pretože bojovali proti bolševikom, proti Rusom. A toto keď naozaj dáme do súvislosti aj s tým, že keď si zoberiete tabulky Index of Democracy, tak tie dlhodobo vlastne od Majdanu zaraďujú Ukrajinu medzi hybridné režimy, nie demokratické. Čo sa teraz ešte zhoršuje pod vplyvom tej vojny. Samozrejme aj v Rusku sa Vojna nepomáha demokracii. Samozrejme aj v Rusku sa to zhoršuje, ale nemôžeme nevidieť to narastanie autoritatívnej moci u Zelenského. Nemôžeme nevidieť, čo robí s tými násilnými odvodmi. A napokon práve včera tak provokatívne na deň Ruska, keď Rusi oslavujú jeden z najväčších štátnych sviatkov, Deň Ruska, tak Zelenský podpísal dekret, zákon, ktorým zrušil ochranu ruského jazyka, ktorú mu garantovala Európska charta regionálnych a menšinových jazykov, ktorú Ukrajina ratifikovala. Čiže proste keď sa my snažíme pritiahnuť Ukrajinu do EÚ, ale mlčíme o takýchto veciach, tak si zarábame na obrovský problém. Ja teda musím do toho vrazit, protože ano, právě ve světle toho, že tato témata se v příštím roce, v celé řadě těch voleb, které jsou před náma, se mi zdá, že se stanou silnými tématy, protože nedovedu si představit, že je někteří nezvednou. Tak bych tady ocitoval větu, kterou teďka je v posledním Ekonomistu v Šarlmani, je tam v tom komentáři, je tam tahle věta. Jestli to nemyslíme vážně a nechceme tu Evropu nakonec, teda Ukrajinu nakonec vzít do Evropské unie, tak by bylo dobře jí to dneska včas říct a dát to na stůl, dokud je čas. Protože v opačném případě to je něco, co se může velice obrátit proti nám. Takže to je to, k čemu míří ta debata. My vodíme tých Ukrajincov za nos, podobně jako Turkov jsme vodili za nos. Přitom víme, že tady máme nejenom Poláky, ale také Francouzi a další, kteří přece, když přijde normální chleba, tak řeknou, chceme. To není Maďar, který říká, udělám referendum. To jsou Francouzi, kteří mi řekli, uděláme referendum. Jestli půjde o Ukrajinu, a ještě se na vás Francouzi lišácky usmívají a říkají, kdyby měla Ukrajina vstoupit, my uděláme referendum. Tak je vymalováno přece. A mimochodom, toto Robert Fico veľmi dobre vie. On nikdy nerobí veci, ktoré môže za neho niekto urobiť iný. Teda on pohodlne povie, že podporuje vstup Ukrajiny do EÚ, pričom vie, že pri francúzskom referende by to neprešlo. No pak je to druhá věc, kterou já bych chtěl do toho, aby tady měli reakci na to, protože v tom stejném článku je totiž ještě jedna věc, která mě ohromila ještě víc. Jako. Tam je napsané, jestli se má ukončit někdy ten konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou, tak přece to znamená, že my tady v Evropě musíme být schopni uvažovat o tom, že podmínkou bude zrušení sankcí vůči Rusku, že to bude rozmrazení aktiv, jako, že to bude to, že budeme navazovat diplomatické vztahy a podobně. Což dneska, když někdo tady řekne, tak se řekne, to je zrádce, jako tohle udělat je zrada. A poslední věta toho textu je, v tom Šarlmani, no ale není třeba, abychom si uměli představit, že zítra ten Putin bude náš partner v mírových rozhovorech, pokud skutečně chceme někdy tu válku skončit a ten mír nastolit? Ja dávam na toto iný príklad, že Daytonské dohody, s ktorými sa skončila vojna v Bosne, ich hlavným architektom bol Miloševič. Proste toho Miloševiča nemohli z toho vyradiť. Oni si to s ním potom
vyriešili. Áno, Ale oni v tej chvíli proste bol partnerom, pretože bez neho to nešlo. Áno. A nejaké predstavy o tom, že Putina dáme mimo toho všetkého, sú nielen smiešné, ale aj nebezpečné, lebo toto hovoria evidentne ľudia, ktorí to Rusko nepoznajú a ktorí nevedia, že v tom Kremli, akokoľvek to dnes paradoxne znie, je ten Putin, neviem, aké slovo mám použiť, najliberálnejší alebo najotvorenejší nejakej dohode. Tí ostatní, to sú jastraby, ktorí tlačia na Putina, že prečo už dávno nepritvrdil tú vojnu a on to ešte stále, povedal by som, aj tie orešníky bez nálože, to bola podľa mňa kamuflácia smerom k tým silovíkom v Rusku, aby ich nejako upokojil, ale on je pod veľkým tlakom a treba si uvedomiť, že alternatívou k Putinovi nie je liberálny politik, ale až to by bol nejaký fašista. Ja si pamatuju, že když byla Gruzie v roce 2008, tak z okolností vím velmi dost o tom, jak tehdy byla skupina lidí, generálů a podobných, kteří nutili Putina a tehdy Medveděva, aby se obsadilo Tbilisi. Že tam došlo k velikému konfliktu, kde Putin řekl ne, tanky se musí zastavit 70-80 kilometrů před Tbilisi a není možné, aby šli za tu linii. Oni chtěli vtrhnout a dokonce vím, že tam byla obrovská kvůli tomu řeč a oni proklínali Putina, že je absolutní zbabě, ale takže to je stejné, jako když Američané nešli hned do Bagdádu, teda do Iráku, že jo, a museli tam jít po druhé. Oni říkají, budeme muset do Gruzie po druhé, jenom kvůli tomu pitomci, který sedí na tom. Já si pamatuju dobře, že tehdy Putin představoval ten umírněnou stranu, která vlastně zastavovala teda ty. Dobre, že to spomínate, pretože o tomto prípade v gruzínskej vojne z roku 2008 sa stále melie propaganda, že Putin napadol Gruzínsko. Pritom aj vyšetrovanie Európskej komisie, závery Európskej komisie, aj americký veľvyslanec povedali veľmi jasne, že tá vina za rozputanie konfliktu je na tom bláznovi, čo si žul kravatu, teda na vtedajšom gruzínskom prezidentovi a nie na Putinovi. Ale takto sa to prevracia. Ja sa teda ešte opýtam, keď sa bavíme o tej vojne na Ukrajine, či práve neprichádza tá zmena trošičku v tej Európskej únii. Videli sme vyhlásenie Alexandra Stuba, fínskeho prezidenta, ktorý práve vyzval na to, že musíme začať jednať s tým Ruskom. Hovorí sa v posledných dňoch, že Kaja Kallas, taká tá takzvaná ministerka zahraničných vecí Európskej únie, bude odvolaná. Tak či práve toto neznačí to, že začína sa už trošku meniť ten kurz k tomu, že musíme sa nejak dohodnúť s tým Ruskom, hlavne v tej chvíli, keď, ako ty si spomínal, že tá Amerika odchádza od Európy, tak či nevidíme už ten kurz, že sa mení? No najprv vás popravím, ako nehovorí sa, bohužiaľ, nehovorí sa o odvolaní Kaji Kallas. Ja som optimista vždycky. Ale o nejaké obmedzení jej právomoci. Ale viete, toto všetko je desivé. Ako divák alebo poslucháč by si to mal uvedomiť, že kde sme. Európska únia najprv 3 roky hovorila, že s Putinom sa nemáme o čom baviť, že zakazovala, dokonca tí, ktorí to navrhovali, boli vyhlasovaní za zradcov, kolaborantov a tak ďalej. Potom prišiel Donald Trump a pod jeho tlakom rok začali špekulovať, len hovorili, že asi by sme sa mali s tým Ruskom začať rozprávať, ale nikto nepriniesol konkrétne kroky. A teraz proste pred 2 mesiacmi, alebo keď sa Kaja Kallas pripravovala na to stretnutie ministrov zahraničných vecí na Cypre, tak povedala, že najprv sa musíme dohodnúť o tom, že o čom budeme s tými Rusmi hovoriť. A výsledok toho cyperského rokovania bol, že Kaja Kallas povedala, že to je pasca. Prostredník nebudem. A nebudeme, lebo my sme na strane Ukrajiny. No, čo k tomu dodať? Proste Európska únia sa na jednej strane hrabala k tomu stolu, že ona chce sedieť za tým stolom. A keď ju tam posadili, tak povedala, že ale ona s Ruskom jednať nechce. Tak o čom... Aký je ten zmysel a úloha Európskej únie v tomto momente, keď ona naozaj len... Ona dnes vojensky podporuje Ukrajinu už viac než Spojené štáty, hej? Takže je vojnovou stranou, ale zároveň proste žiadna diplomacia sa tam nedieje. A preto ja hovorím, že ten najjednoduchší krok, ktorý mohli urobiť lídri EÚ, bolo, že tu Kaju Kallas odvolajú, lebo vysoký predstaviteľ EÚ pre zahraničnú a bezpečnostnú politiku, to je jediná funkcia, ktorú môžete odvolať v rámci Európskej rady kvalifikovanou väčšinou. A to je podľa mňa čistejšie, lebo povedzme si na rovinu,
Všetci majú tej Kajkala plné zuby, vidia, že je to, prepáčte, že to tu takto poviem na rovinu, to je hlúpa žena. Ona nie je ani diplomatka, Asi opäť sa zhodnete. ani nejaká Tak je to bývalá premiérka. Mňa v tejto chvíli, v tejto veci fascinuje, ako sa vždy skladá tá Európska komisia. Že zoberte si, že máte najneschopnejšiu ministerku nemeckej vlády, ktorá tam vyvolala ako ministerka obrany škandály. Myslíme, že bude odvolaná. A vykopli ju. A neviem, kto si myslel, že keď takúto osobu vykopnú hore na čelo Európskej komisie, že to bude fungovať. Von der Leyen. A toto tu bolo vždy. Zoberte si, že keď sa konštituovala funkcia predsedu Európskej rady, vtedy sa chvíľu uvažovalo o Tonym Blairovi. Ako Tony Blair rozhodne nie je môj miláčik, ale je to silná osoba a hlavne tie veľké štáty sa zlakli toho, že by na čele toho mala byť silná osoba, ktorá by mohla byť konečne tým lídrom, ktorého Európska únia potrebuje. A oni si tam vždy dosadia takéto figurky, aby ten Berlín a Paríž mohli o tom rozhodovať aj naďalej z pozície národných štátov. Tak sa môžem ešte opýtať, nemôže byť ten turning point, ten budúci rok práve tie voľby vo Francúzsku, kde vyzerá, Macron má najnižšiu podporu, ako kedy mal. Vyzerá, že ten národný front to tam ovládne, či už Le Penova alebo Bardela. Merz má 15% podporu, tiež jednu z najnižších. Či práve ten budúci rok nemôže byť to, že príde ten veľký obrad v Európskej únii, čo sa týka zahraničnej politiky, možno nejaké vnútorné reformy? Viete, tých volieb je oveľa viac aj v Španielsku, aj v iných štátoch, že naozaj to môže byť rozhodujúci rok, ktorý zatrasie, ale povedzme si, ako zatrasie, alebo čo je príčina tej nízkej podpory nielen Merza, Macrona, Starmera po prehratých komunálnych voľbách. No to je jednoznačne, ako vo všetkých prípadoch sa tým vynie jedna spoločná niť, že tí voliči sú frustrovaní z toho a majú oprávnený pocit, že tí lídri sa viac venujú tým medzinárodným veciam ako domácej politike. Proste sklamali tú dôveru natoľko, že a keby to nie je ani medzinárodnej politike, povedzme si rovno Ukrajine, nečlenskému štátu. A toto naozaj hnevá čoraz väčšie množstvo ľudí, pretože keď sa tá aj Európa rozhodla, že chce vraziť 800 miliárd do zbrojenia, a všetci vedia, ešte aj Financial Times, ktoré nemôžete podozrievať zo sympatí k lavici, napíše, že no, ale to je koniec, to je kolaps zvyškov sociálneho štátu. A oni povedia, že áno, tak teraz nepotrebujeme, povedzme si, že sociálny štát to bol len taký dočasný kompromis a teraz ideme robiť Európsku úniu ako nejakú vojnovú veľmoc, tak sa to prirodzene odrazí aj na volebných preferenciách. No je to tak, jako tady, jako kdyby v Evropě se vytvořilo ta reakce na to, co se odehrálo na Ukrajině, jako kdyby to vedlo k tomu, že ty politické elity si řekly, tady máme šanci něco dokázat, se předvést, když dostaneme Rusko na kolena, tak to bude vítězství liberální demokracie. Tohle vypadalo, že a tohle ospravedlní naše vládnutí. Že? Tak jako kdysi v roce 1989 to byl Sovětský svaz, a v roce 1991, když se rozpadl, tak to vypadalo liberální demokracie nejen zachráněna, dokonce se dostává na piedestal jako jediná alternativa. Ale ona vlastně už ale už tehdy to bylo a dneska je to podobné. Ona vlastně zase se ocitá v problémech, nemá podporu veřejnosti, ukazuje se, že nemá odpovědi na celou řadu otázek, že Green Deal jako nemá veřejnou podporu a podobně. To znamená, a najednou tady přišla takováto šance, my zdůvodníme existenci státu a politiky prostě tím, že porazíme prostě ten symbol toho řádu, který je proti nám a který je zosobněním toho popření našich hodnot. A do toho všichni nainvestovali takový kapitál, že dneska vlastně najednou se z toho nedá odejít a je pravda, že se tomu věnují tak, ale vlastně ještě víc do toho stále zabředávají. Jako kdyby nechápali, že vlastně tenhle plán, který vlastně žádnou strategií není, protože ono se nepočítá s variantou, že to nevyjde, že se prostě stane to, co si všichni mysleli, že se přece nemůže stát. Rusko se musí složit. My ho jsme schopni zlikvidovat ekonomicky, dokonce Biden si myslel, že na to mají páky přes SWIFT, že jo, přestože se zmrazí aktiva, tohle to Rusko nemůže ustát. A my budeme všichni triumfovat. Dokonca Kaja Kallas blúznila o tom, že by bolo dobre rozdeliť Rusko. Tak, ale jako a najednou se nedá přijmout to, že pravděpodobně to byl špatný plán. Prostě to
Rusko. Dneska se o tom zase bohužel mluví. To Rusko prostě nesouhlasí. Ono nepřistoupí na to, že prostě to prohraje. A dokonce dneska mluví o jaderných zbraních jako o něčem, co musíme mít neustále na mysli. Bohužel stále častěji, dokonce i v Česku to zaznělo od jedné ministryně, nějaká malá taktická jaderná zbraň, to bychom mohli přece si dovolit. Jako, no tady se hraje strašně nebezpečná hra, právě protože nikdo nechce ustoupit a protože nikdo není schopen najít nějakou strategii, ve které by na sebe ten kompromis vzal. Já jenom připomínám, teď se děje právě to, že vzhledem k tomu, že Amerika úplně odešla, že jo, vlastně z jednání o Ukrajině, tak teď zrovna, že jo, na ministerstvu zahraničí byli přijati velvyslanec Británie, Francie a Německa a v podstatě chtějí udělat něco, co by to posunulo od té dohody v Anchorage, která byla udělána mezi Putinem a Trumpem, kde vlastně dneska Rusové říkají, jak to, že se neplní podmínky z Anchorage, jako z té Aljašky, my na to čekáme. No a Evropané do toho vstoupují s tím, že to chtějí posunout. Chtějí to posunout k tomu, že tam bude ta linie dotyku a dávají si to, že by byly nějaké jednotky rozmístěné na Ukrajině. A chtějí vlastně jako kdyby najít alternativu. Jako je otázka, ale proč by Rusové měli teď ustoupit. Takže tady je teďka dělaný pokus, aby Evropa do toho nějak diplomaticky se dostala, dokonce bezkalasové. Že to je tady vidět, že tady došlo k tomu, že se odsunuli někteří bokem a je snaha o něco, a teď můžeme se bavit, jakou to má šanci, pravděpodobně velkou ne. Ale je to pořád to, že se prostě nechce opustit ten cíl, my nemůžeme to jenom tak vzdát. Ja len urobil by som jeden malý oslý mústek, ak môžem, alebo neviem, či ešte k tomu chcete niečo dodať, pán docent. Len malú poznámku, že naozaj by som to zvýraznil, ten pokus tých troch veľvyslancov v Moskve, pretože je to naozaj prvý kontakt, nič od toho nemôžeme očakávať, zrejme to bolo len oťukávanie, ale je to významné a zasa musíme počiarknúť, že to nebol úrad Kalasovej, ale že to boli separátne. Čiže naozaj zasa vznikajú otázky nad tým, že na čo je nám úrad vysokej predstaviteľky pre zahraničnú politiku, keď proste v tomto nejakým spôsobom nekoná. A hovoriť s Rusmi je proste, by malo byť úplnou samozrejmosťou v takejto veci. Zoberte si Kissinger, dokonca aj čo si teraz stanovili ako podmienku, tí štyri, teda Starmer, Merz, Macron so Zelenským vypracovali taký plán, tak z pozície síly, že proste musí byť bezpodmienečné prímerie. Ja hovorím, prečo? Veď tu máme x príkladov, dokonca väčšinu konfliktov, kedy sa vyjednávalo počas palby Irán-Irak, ktorý sa vyriešil tiež rokovaním za pomoci OSN. Alebo zoberte si Kissingera, ktorý 5 rokov kmítal medzi štátmi a vyjednával za plnej palby. Takže prečo podmienujeme? Samozrejme, že by si ľudia vydýchli, keby sa nebojovalo, ale to nemôže byť podmienka rokovaní toto. Nehovoriac o tom, že ten list, ktorý napísal Zelenský Putinovi, no, myslím, že ste ho čítali páni, ale keby som chcel Putina vyprovokovať, alebo keby som nechcel mier, tak to napíšem presne takto. Tady se vytvořil takový vzorec, že kdo ale bude mluvit o tom, že se bude jednat s Putinem je zbabělec, že, a zrádce. Tady vlastně neexistuje představa, že dokonce i na to, abyste udělali mír, tak musíte mít dost velkou odvahu. Protože mimochodem tomu Kissingerovi, tu Čínu, taky pěkně umyli hlavu, že jo? To, že si Kissinger dovolil jednat s Čínou, to, že si dovolil vlastně v něčem udělat na té šachovnici totální změnu, která byla zásadní, tomu potom myslím i Reagan a další, že mu to umyli jako prostě ty si jednal s komunisty a podobně a tak dále. To znamená, za to schytáte. To znamená vlastně i vyjednat mír, i to je vlastně, dneska je tady ten vzorec appeasementu jako Chamberlain a podobně, což je podle mě naprosto legrační, jak si jeden vzorec, který se začne používat na všechno. Ne. Ve skutečnosti mír vyžaduje odvahu. To je dokonce dneska je to daleko větší odvaha, která dokonce hrozí člověku, že bude prohlášen za zrádce a zbabělce. Jak môžem na záver, keď taký oslý mústek urobiť, hovoríte tu často o míre, tak o tom miery sa teraz často hovorí v Iráne. Určite ste zachytili, natáčame v sobotu, že tento víkend má Donald Trump oznámiť nejaký mier s Iránom. Irán to teda trošičku poprel, že ešte je to predčasné hovoriť. Tak sa vás chcem opýtať, pán docent, ako vnímate tú situáciu teraz v tom Iráne? A dokonca Financial Times vydal taký článok, kde hovoril, že Donald Trump už 38 krát povedal, že mier je na spadnutie. No, práve preto by som bol veľmi skeptický k tomu, lebo aj teraz Donald Trump najprv oznámil uzavretie dohody a potom spustil takú spršku kritiky na Irán, že pri jeho povahe by som bol veľmi skeptický, či sa to naozaj udeje túto nedeľu, ale
keby sa naozaj uzavrel mier s týmto textom, ktorý bol predložený, no tak to je jednoznačné víťazstvo Iránu a je fascinujúce, akú hru dokázal hrať Irán so Spojenými štátmi, pretože ak Irán ustúpi len v jednej veci, o ktorú Trumpovi ide predovšetkým ako obchodníkovi, že uvoľní Hormuzský prieliv, ale zaplatí vojnové reparácie, uvoľní sankcie, uvoľní zmrazené aktíva. Irán si dokonca môže ponechať mierový jadrový program. Čo to je? To je víťazstvo Iránu. To je jednoznačné víťazstvo Iránu a Trump, ak nie je šialený, nemá veľa možností, pretože nad ním visí ako Damoklov meč jeseň a voľby. A keď on nechce naozaj utrpieť fiasko, a to nebude len, že všetci vieme, že to nie je len o stratení väčšiny v kongrese, ale to je predovšetkým o jeho politickej budúcnosti, lebo tam automaticky asi nastúpi pokus o jeho odvolanie. Jako je v pasti teda ten Trump v tom Iránu, tak se Evropa odstala v pasti jako na té Ukrajině. To jsou analogické situace. Jediný problém je, že Amerika stále je ještě dost silná na to, aby i tuhle porážku i po Afganistanu a Iráku samozřejmě ji přežije Amerika, protože ona ještě pořád má stále ještě má dolar a vojenskou sílu a technologie a podobně. Zatímco Evropa ta dneska nemá. Třeba v té oblasti, která je klíčová geopoliticky, polovodiče, technologie, tam my tu sílu nemáme. Takže pro nás ta porážka je drtivější než pro něho. A keď ste spomenuli tú Ukrajinu, tak to najväčšie nebezpečenstvo ja vidím v tom, že, ako by som to povedal, ešte donedávna, keď zasadala Bezpečnostná rada dlhodobo riešila problém 80% vecí, ktoré riešila konfliktov, sa diali v Afrike. Teraz tie veľké konflikty paralelne prebiehajú prakticky po celom svete. A to sa nedá zvládnuť a to je tak nebezpečná situácia, že naozaj stojíme pred tou otázkou, ako zabrániť globálnemu konfliktu. Nemalo by sa to podceňovať, pretože aj keď pán Zaorálek spomínal tie jadrové zbrane, my sa stále spoliehame na to, že predsa niečo také nemôžu použiť. Ale štát, ktorý je zahnaný do kúta, nespoliehajme sa na to, že minimálne tú taktickú jadrovú zbraň nemôže použiť. Čiže my musíme kalkulovať so všetkými scenármi, lebo povedal by som, scenár Sarajeva z roku 1914 sa dá urobiť takto, len škrtnutím zápalky. Všetky predpoklady sú na to už pripravené. Sa, všetci sú pripravení. A dokonca dovolím si takú historickú odbočku, keď sa tu spomínal appeasement a Neville Chamberlain. Málo ľudí vie, alebo dokonca aj politici si to mýlia, že ten papier, ktorý mával po vystúpení z lietadla, to nebola Mníchovská dohoda, to bola bilaterálna zmluva Británie s Hitlerom. A že tých bilaterálnych zmluv sa vtedy uzavrelo od Francúzska a tak ďalej až po Poľsko takmer po celej Európe. A tá zmluva Molotov-Ribbentrop bola posledná, pretože Stalin si uvedomil, že tá Európa ho nechala, prepáčte za výraz, v sračkách. A že sa nechce postaviť, že nechce utvoriť ten jednotný front proti fašizmu a tým pádom Sovietský zväz získal 2 roky, vďaka ktorým mohol napríklad presunúť zbrojný priemysel za Ural a len vďaka tomu v tým 2 rokom mohol nakoniec vyhrať tú vojnu. Takže všetko je zložitejšie a jednoducho nie je to len taký čierno-bielý boj dobra so zlom, ale my si naozaj musíme uvedomiť tú zodpovednosť, ktorá pred nami stojí, pretože ak dopustíme vypuknutie väčšieho konfliktu, tak to už nebude o zlom Putinovi, ale tak tá zodpovednosť bude na všetkých, aj na tej Európe, ktorá to dopustila. Pán docent, budem musieť pomaly končiť, ale chcem vám veľmi, veľmi poďakovať za vašu návštevu, zároveň za tieto slova. Myslím, že môžem povedať za všetkých. Dúfam, že politici si ich zoberú k srdcu, že naozaj že neradno sa zahrávať v tejto atmosfére
Tomu veľmi neverím, ale... Já si myslím, Uvidíme v tom roku 2027, ako tí ľudia budú voliť. Já velice souhlasím s tím, co jste řekl právě, když jste upozornili na to, jak roste ten počet těch konfliktů, že jo? Protože bylo řečeno, že za poslední 4 roky vlastně ten rozsah násilí, počtu civilních obětí vzrostl nejvíc od vůbec konce studené války a vlastně my se tak jak kdyby pomalinku sesouváme, že vlastně nejsme schopni dotáhnout na řešení jakéhokoliv konfliktu, naopak to přibývá a rozšiřuje se to. Ano. A tak my vlastně sklouzáváme někam a proto kdo si řekl, že ta další válka nezačne kulí v Sarajevu, ona začne tímhle sezouváním a tím, jak se to rozšíří a postupně to zachvátí stále větší území. Takže mně připadá tohle jako strašně důležité, že tomu se dá bránit jedině tím, že skutečně bude existovat diplomacie, která bude ochotná hledat ty kompromisy, které konečně tady tohle vraždění budou zastavovat a která bude mít konečně úspěch. Nemáme jinou cestu. V roce 1914 neuzavřeli dost kompromisů na to, aby svět nesklouzl do světové války. My bychom to poučení je v tom, že dneska nesmíme připustit podobné sklouzávání. Absolútne súhlasím. Pani, veľmi pekne ďakujem za dnešný podcast a zároveň aj vám, že nás sledujete. Ešte raz moc ďakujem, pán docent. Veľmi pekne ďakujem vám. Já také děkuji.